My sa dnes nachádzame na stanici v Starej Kremničke. Vlak vám tu už dneska nezastane. Tu sa dívame na takúto rozpadnutú staničnú budovu. A tu vedľa, ako je ten strom, tak tu ešte stála kedysi obytná budova, kde vlastne bývali tí ľudia, ktorí sa o túto stanicu starali. Ale tu, myslím, že okolo roku 2011 alebo 2013 to bolo, tak bola vlastne zbúraná. Čiže zostala už len táto klasická stanica. Tam vzadu, ako je to zábradlie, tak tam bola vlastne čakáreň. No a potom tuto je už len taká manipulačná budova, zrejme na nejakú elektriku alebo niečo. No a my sa nachádzame vlastne na trati Zvolen, Kremnica a Diviaky. Na tento smer, na ktorý sa dívame, tak tam sa nachádza vlastne Kremnica a potom za ňou sa ide vlastne na Diviaky do Martina. No a keď sa pozrieme tu na túto druhú stranu, tak tu zase ideme smerom na Hronskú Dúbravu a odtiaľ už vieme ísť potom na Zvolen, hej, alebo na Žiar nad Hronom. Takže celá táto trať leží dosť vysoko nad údolím, vlastne nad dedinou, ktorá má rovnaké meno ako táto stanica, čiže Stará Kremnička. Tá sa vlastne nachádza tam, kde sme prišli, ako je to zábradlie a je celkom tak dosť ďaleko, aj dosť vysoko a nachádza sa vlastne pod nami, tam v údolí. Táto trať z Hronskej Dúbravy stúpa do najvyššie položenej stanice na trati Kremnické Bane celkovo až 775 metrov, čo je fakt veľké prevýšenie, takže je tu až 16% vlastne stúpanie a tým pádom teda následné klesanie na opačnom úseku. A medzi Starou Kremničkou a Bartošovou Lehôtkou, ktorá sa nachádza vlastne tam, sa nachádza aj najhlbší traťový zárez na Slovensku. Čiže hlbšie zarezanú trať vlastne už nemáme nikde, ako je tu. A my si tu budeme rozprávať o takej nehode, veľmi veľkej, ktorá sa tu stala, ale o nej si budeme rozprávať až tam pri tuneli, kde sa to v podstate stalo najviac, ale cez túto stanicu vlastne už ten nemecký transport, o ktorom sa budeme baviť, tak cez túto stanicu vlastne prechádzal a už tu sa rútil tou plnou rýchlosťou a nedokázal vlastne brzdiť. No a my si to rozdelíme na také 3 časti. Čiže v tejto prvej sme si tak zhruba povedali o tejto stanici, ešte sa niečo aj zmienime. V tej druhej si porozprávame o tej nehode a v tretej časti si povieme, že čo sa tu dejú za také čudné veci. A toto miesto je také vyhľadávané aj ľuďmi, ktorí sa zaoberajú o paranormálne javy alebo teda také záhady. No, takže my si ešte povieme, že ako vlastne k tej nehode došlo. Tu na tejto stanici, kde stojíme, tak sa mali križovať 3 vlaky. Jeden vlak už vlastne tu na týchto koľajkách, lebo tu je jedno koľajka, hej, ako ste si všimli, čiže vlaky sa tu nedajú obísť. Čiže jeden musí stať, aby mohol druhý prejsť. Na niektorej stanici, ako je napríklad Kremnica, kde je tých koľají viac, tak vlastne tam sa obiehajú. Čiže jeden vlak nám tu už stál a ten mal smerovať ďalej do Kremnice. Čiže tu stál a mal ísť takto. On čakal na príchod nemeckého transportu, ktorý išiel z tejto strany. Čiže bol vypravený z Vrútok. A tento transport už museli presmerovať na druhú koľaj, kde mal zastať a vlastne mal čakať na príchod tretieho vlaku a to bol osobák, ktorý tu smeroval z tejto strany z Hronskej Dúbravy. Čiže situácia ešte raz. Jeden vlak stal tu, jeden vlak išiel odtiaľto a ten nemecký transport išiel odtiaľto. A tu vlastne sa mali pekne tie vlaky zastaviť a obísť. No ale keďže sa to nestalo, keďže ten nemecký transport vlastne nedokázal zastaviť, tak pokračoval ďalej na slepú koľaj, kde vlastne narazil do skaly a havaroval. Údaje sa rôznia, hovorí sa, že tu zahynulo od 200 do 373 vojakov, ale teda pramene v kronike obce Stará Kremnička hovoria o počte 373, čo je dosť možný počet, lebo ten vojenský transport bol naozaj veľký a mal 37 vagónov. No, zo staničných budov, ako sme si povedali, sa vlastne nachádza len táto výpravná budova, tá je z roku 1872. A povieme si takú pikošku ešte, ktorá sa tu stala presne na týchto koľajách. Tak pri otvorení trate, to bolo 12. augusta roku 1872, boli cestujúci aj zamestnanci železníc svedkami takého úplne zvláštneho úkazu, ktorý sa tu už nikdy neopakoval a myslím, že on ani nikde na Slovensku inde sa nestal.
a vlastne vlak idúci medzi Kremnicou a Bartošovou Lehôtkou, čiže to je zase na tej druhej strane, nečakane zastavil a nikto nechápal, prečo sa ten vlak nemôže ďalej pohnúť. Tak išli sa vlak vedúci a vlastne so strojvodcom sa išli pozrieť vonku a po trati, aj po týchto koľajniciach migrovalo také veľké množstvo húseníc, že normálne tie kolesá vlastne toho vlaku ich roztlačili a vytvorili takú mazľavú hmotu, po ktorej sa ten vlak nedokázal pohnúť. Bola to proste taká šmykľavá hmota, ktorá znemožnila ďalší pohyb toho vlaku. A tú správu aj pridám do fotiek a je aj v Dobových novinách. Taký celkom dosť veľký výstrižok je tam od tejto vlastne udalosti. No a lokomotíva sa pohla následne až vtedy, keď jej museli doviesť piesok a začali jej sypať piesok pod kolesa a vlastne na tom piesku sa nejako podarilo tie húsenice už vysúšiť a proste na tom piesku sa dokázala až tá lokomotíva pohnúť a potom vznikali aj také vtipy a to dosť vtedy vlastne fičalo, lebo tá trať bola, dá sa povedať, čerstvo otvorená. Takže si robili také srandy, že kto je silnejší, že či para alebo húsenice. Takže keď budete počuť niekde, ešte niektorí tí starí pamätníci si to pamätajú, tak takýto vtip, že o húseniciach a páre, tak vlastne lokomotíva bola párna samozrejme vtedy, takže to vlastne vychádza z tohto. No ale táto trať celkovo je problematická, stále je šmyklavá kvôli tomu, že ona ide cez samý tento úsek listnatých lesov a vlastne keď tie listy tu popadajú a začnú hniť, tak sa tu celkovo došmyká tým, že je tu také veľké prevýšenie, tak tiež tu akože vlaky majú problémy doteraz. No ale už nie také, že by ich zastavovali, samozrejme, už to nie je ako tie párne vlaky. No a my sa teraz presunieme vlastne k tomu tunelu a tam si ideme ďalej pokračovať.